Aha! Yeah! Bullet! Detroit! Yeah! Aha! Čaute, ja som Lego, The Pastels, toto je prvá tanečná lekcia z Orange Dance Story, z muzikálu Príbehu ulice 2. Teraz si tačujeme prvú osmičku. Raz, dva, tri, štyri. Teraz základ je, aby ste vedeli rovnú stojku s nohami prekríženými. Keď vám pôjde, tak budete skúšať na lakni. Hop. Takže, skončili sme na lakti a hlavu na zem. Prehodíš sa na druhú stranu, nechávaš hlavu na zemi, ruku, hlavu počvíhávaš pod telo a pravá ide nad bruchom. Švíhaš ľavou nohou. Nastavíš baby freeze. Začíname druhú osmičku. Každý ten prvok vychádza keby na dve doby. Takže sme skončili na osmičku baby freeze a dve doby točíš. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8. Skončili sme základom freeze, ktorý sa volá baby freeze. Noha práva ide dozadu, prechádzaš na ľavú ruku a prevracaš celým telom dozadu. Kopeš ľavou nohou hore a ruky ti švíhajú späť tým a tlačíš hlavou do zeme. Pretočíš, vykopneš nohy, púšťaš sa z ruky, ideš na krk. Hop a vytlačaš sa hore. Pum. Tak ja vám ďakujem za pozornosť, buďte trpezliví a trénujte a keď nás chcete vidieť naživo, tak príďte na Príbeh ulice 2.